Takže, ahojte. Konec som skončil túto tu, pri tých vlakoch. Akože moc neskončil, ale tak keď som dal naspäť, tak mu to dal sem. Dobre, no tak pokračujeme proste. Haló? Aj, musím sa rozohriať, ale týmto sa vôbec nerozohrievam. Haló? Aj, ale viem čo to, asi viem čo to tak príde. No jasne, to počujem. Dobre chlapci, no tak čo si tu tak dáme? Jasne, určite mikromyselky podľa mňa tie budú pre mňa lepšie. Vlastne tak som vlastne aj skončil, vlastne áno, tu som takto skončil, teda tak som si dal tieto mikromyselky. Neviem prečo ma to dal sem, a áno, viem, presne som vedel, že budeme mať túto vesičku. Yes, tento vybuchujúcu vesičku, jahahaha. Nice. Frag grenade, ok. A ideme na to, a pokračujeme. Tak to asi sem. No a ideme, dobre, máme tu nového kokodémona, máme tu. No kde je? Dobre, fú, dokočil som. Aha. Haló? LB? Tak to som stlačil LB. To nie je také najľahšie, akože musím povedať. Už to není také najľahšie, no. Ja som to zabil? Nezabil! Presne jak na to, ja som to zabil? Nezabil. No super, ďalší, dobre. Jak na zelený, jasné. Pohode. Oh no. Dobre, nice. Nice. Čo som to chcel? Aha. RB. Haló? Ale on to nechce jesť. Jak sa používal ten, aby som akože... Jak sa skočí? Dobre, som tu. Fú, dobre. Fú, parkourista je zo mňa reálne. Ne, teraz sa budem mať na týchto malých. No, kámo, jumpscare tu budem dostávať už, kámo, tieto hnusoby nemám rád. RB. No, konečne mi to vyšlo. Ok, Spider-Man. Aj, mám taký pocit, že to trošku bude viac byť. Ne, ja som ho netrafil zase. Aj. Dup. Poťaže. Haló, prečo to nejde? Ja som akože mal používať ten vybuchujúci, on taký... Dobre. Povedal som, že dobre? Ideme späť.
Nie, no asi prvá smrť, mám taký pocit, že bude prvá smrť. Rýchlo. Životy nejaké. Nice. Ne, rýchlo. Hello. Nie. Ha. Jo. Rýchlo. Dobre. Životy, rýchlo. I need you. Halo, ja som v pasti. Dobre. Ešte. Ty. Achievement. Ty. Dobre. Fú. A ideme na to. What? To čo je toto za veľké? A to je tá chobotnica, že čo to bolo? Ale akože, není to najľahšie, akože demo, akože ja som fakt zvedavý, že ako to budeš hrať ty teda. Lebo je to, kamo, je to dosť náročné, ha. Ja už proste chcem druhú zbraň, to je to akože, tieto sú tiež dobré, ale potrebujem niečo lepšie. What? Ja to sú tie vybuchujúce oné, že čo to je? Ty! Ja už tam vidím tú veľkú svíňu, čo tam mňa... Ale akože nehovorím, že by som si chcel dať väčšiu občiažnú, akože skúsil by som to teda, lebo akože ani raz som zatiaľ neumrel, hej, akože zakopem si, ani raz som neumrel zatiaľ. Už umri. Nie! Low health. Dobre, kde je nejaká malá... Jak mám teraz zabiť? Ja som to nedomyslel. No, zakopal som, no. Dobre, koniec. Ja nemám sa ako vyhýlovať. Koniec. Proste skrátka koniec. Proste skrátka koniec. Kam ma to dá? Prosím. Zase tu? Tak. No. OK. Ten mám. Ty malá hnusová. To... Nie! Dobre, počkaj. Kámo, tam taká diera hnusná. The Khan Maker is nearby. She is inside that demonic citadel. I will mark her location on your HUD. Super, nemám náboje zase. The gathering of Hell Priests is located just above your location. Kde sme? Ako My scans indicate there is a lift at the center of this facility. Poďme ďalej. A potrebujem stať tu nejakého démoníka, nemám náboje. Fast travel. What? Ježiš. Jo, aha, teraz stretnem tých démonov. Či tých ďalších oných, áno, už viem. OK. Tak, poďme ich teda naštíviť.
She is by all accounts indestructible. Dobre, mám teraz krátku scénku. No, krátko, nie? A to by mal, myslím, že koniec misie. Ale toto není man. No, dajte si. Jo. Gunmaker. You cannot resist the will of the Gunmaker. Activating the portal now. For it was you who was led to enforce it. Jo. Yes, complete hell on earth. Dobre, mám achievement, no. Ale hlavne sa teším, že už mám končiť túto misiu za sebou. No. What the fuck? Ok, neviem, čo mám dostať. Toho limitu. Ok, som tu. I do not have the means to locate the second hell priest. Your celestial locator is missing a component. Prečo mám taký pocit, že teraz ideme... We will need a replacement. Exkultia. I've completed the redesign of your equipment launcher. The flame belch is now ready for your approval. Aha, flame belch. A prečo mám teraz taký pocit, že ideme teraz hľadať tú vecičku, aby sme mohli nájsť toho tretieho. Akože ja viem presne, že sakriš, že čo ide, aká vec, ale len tak skúšame. Máme tu flame belch, to bude taký plameňomet fejnovo. Aha, teraz musím tlačiť I, aby sa to stlačí. No toto, kámo, to proste... Elby normálne bombu, ale Ičkom dáš oheň. Jo, a teraz keď budú horieť, tak fajno, yeah. Shieldy z nich bude padať, to je najlepšia vec. Dobre, nice. Akože môžu si mi hneď už robiť veci. Oh! Ďakujem! Toto. Kámo, chlapci, teraz si môžeme vylepšovať proste životy, armory, neviem čo možné ešte. Health for blood, armor for blood. Ja som to zviacal, pretože ak to bude lepšie, akože viac health for blood, nebudem musieť život, viac jeden. Dám si normálne. Toto. Jej. Ja som sa ešte... Dobre, dáme si viac životov, jo, to bude lepšie. Nice. Ďalší achievement. Crystal. Jo, teraz mám už 125 a 50 HP. Dobre chlapci, je čas. Niečo, jak sa to prepínalo, aby som si dal akože ťažšiu občiaznosť. A počkaj, jak sa to... Jak sa dávalo ťažšia občiaznosť? Musím nájsť proste, že jak sa to robí. Neviem, zatiaľ... neviem, jak sa to robí, potom sa to nejako... neviem. Dobre, poďme teda ďalej. Ok, teraz tu radšej končím, lebo som 25 minút, nebudem sa, že mi to nepôjde.